Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi privítať vás dnes tu v Košiciach v Detskej fakultnej nemocnici pri príležitosti ohlásenia jednej z najväčších a dlhodobo očakávaných investícií v Detskej fakultnej nemocnici a zároveň pri otvorení pracoviska magnetickej rezonancie, ktoré je financované zo zdrojov plánu obnovy a odolnosti. Informovať vás bude a vítam špeciálne pána ministra zdravotníctva Kamila Šaška. Dobrý deň. Riaditeľa nemocnice pána Andreja Komana. Vítame medzi nami aj Tomáša Rusiniaka, splnomocnenca ministra zdravotníctva pre výstavbu a modernizáciu nemocníc, pani doktorku Ingrid Urbančíkovú, námestníčku pre medicínske stratégie, pána doktora Tomáša Andráša, medicínskeho námestníka pre chirurgické odbory, pani Evu Sadovú, medicínsku námestníčku pre nechirurgické odbory, pani Emíliu Jančešekovú, námestníčku pre ošetrovateľskú starostlivosť, a pána inžiniera Jana Čalu, štatutára, ekonomicko-prevádzkového námestníka nemocnice a samozrejme celý tým nemocnice a lekárov. Nech sa páči. Pán minister, máte slovo. Ďakujem pekne, vážené dámy, vážení páni. Dobrý deň. A tá zostava, ktorá tu dnes stojí za mnou a ešte možno na kamerách to nie je vidno, ale je tu zároveň aj vedenie Východoslovenského ústavu srdcových a cievnych chorôb a tiež univerzitnej nemocnice košickej, tak to je dôkazom významu toho, čo sa nám po možno že roku intenzívnej práce podarilo dosiahnuť a dnešným dňom teda chceme aj oficiálne oznámiť. Vy veľmi dobre viete, že ja v Košiciach, či už v detskej nemocnici, či už vo veľkej univerzitnej nemocnici, ale aj v srdcovo-cievnom ústave nie som ani prvý, ani piaty, ani 10. krát. Chodím tu pravidelne s vedením, ale aj s ľuďmi, ktorí každodenne poskytujú absolútne svetovú zdravotnú starostlivosť pre našich pacientov, či už detských, ale aj všetkých ostatných. A výsledkom našich diskusí nie sú slová, pretože už sa skončila doba, kedy sa sem aj mnoho mojich predchodcov, ale aj najvyšších ústavných činiteľov v minulosti konkrétne sem chodili pozerať na problémy, ktorým detská nemocnica čelí, ktorých tým absolútnym symbolom a nám všetkým veľmi dobre známym problémom sú tie nešťastné azbestové prvky, ktoré sú doslova životu nebezpečné a nám spoločným úsilím a predovšetkým kvalitným riadením, v tomto prípade pána riaditeľa detskej nemocnice, prinášame konkrétne výsledky. Ja som pred možno že 8 alebo 9 mesiacmi hovoril na tomto mieste o tom, že vďaka veľmi dôslednej kontrole zdrojov, ktoré smerujú do slovenského zdravotníctva, sa nám podarilo alokovať alebo nájsť ako keby nových 40 miliónov eur, z ktorých viac ako polovica smeruje do Košíc. Ja sa nechcem opakovať, ale budem to hovoriť dookola stále, že nerozumiem, prečo Košice boli vynechávané z investičnej mapy slovenského zdravotníctva. Ja som vtedy dal verejný záväzok, že toto bude mať absolútnu ambíciu zmeniť. A aj vďaka tomu, v tomto prípade vďaka zdrojom plánu obnovy a odolnosti, dnes oznamujeme, že sa v pilotnej prevádzke už spúšťa prvá detská magnetická rezonancia na východnom Slovensku, pretože doteraz tu neexistovalo podobné pracovisko tohoto typu. Napriek tomu, že je tu indikovaných viac ako 600 takýchto vyšetrení každý jeden rok a prináša to konkrétne benefity pre detského pacienta, či už v podobe kratšej hospitalizácie, efektívnejšej diagnostiky, menej anestézy, menej ožiarovania. A tie priestory, ktoré sú skutočne naozaj na vysokej úrovni, v sebe zahŕňajú aj veľmi pekné prostredie a ja vás pozývam, aby ste sa na neho išli pozrieť, ktoré je vyslovene prispôsobené na potreby detí. Dokonca v čakárni sa prehráva aj edukatívna rozprávka, tak aby sa tým deťom našim čo najviac spríjemnilo v rámci možností ten strach, tie obavy, ktoré sú úplne prirodzene spojené s čakaním na takýto typ vyšetrenia. To, prečo stojíme
možno netradične v takomto prostredí, tak toho dôvodom je, že o malú chvíľu poklepeme základný kameň niečoho, čo je jednoznačne najvýznamnejší investičný projekt v detskej nemocnici tu v Košiciach v celej jej histórii. Poklepeme základný kameň, ktorým odštartujeme výstavbu nadstavby detskej nemocnice, ktorým plníme hneď niekoľko naozaj dôležitých míľnikov a problémov, ktorým tu systematicky a doslova 10 ročia naši lekári, zdravotníci, sestry čelia a samozrejme logicky predovšetkým pacienti. A ja som preto rád, že týmto krokom, ktorý naozaj Košičania vedia, o čom hovoríme, tak riešime dlhoročný problém s azbestom. Mnoho mojich predchodcov sa tu chodilo pozerať, mnoho sľubov tu bolo daných, ale nespravilo sa takmer nič. A my sme naozaj veľmi intenzívne pracovali na tom, aby sme to riešenie priniesli a dnes teda definitívne štartujeme projekt, ktorým odstránime ten nešťastný problém s azbestom v tunajších stenách. Zároveň sa tu veľmi zefektívni starostlivosť v rámci neonatológie, alebo teda kliniky detí a dorastu, ktorá sa sem definitívne po dokončení presťahuje z toho 16. poschodia v univerzitnej nemocnici. Výrazne sa rozšíria kapacity pre detskú onkológiu a hematológiu, pretože platí, že tieto lôžka na detskej onkológii sú obsadené na viac ako 100%. A je veľmi dôležité a chcem sa poďakovať všetkým kompetentným na čele s pánom riaditeľom, že v tom projekte je zahrnuté aj adresovanie tejto výzvy. Týmito projektami sa iba posilňuje postavenie detskej košickej nemocnice a ešte viac sa dáva dôraz na jej postavenie, významné postavenie na mape slovenských nemocníc a samozrejme so spádovou oblasťou, ktorá tu obsluhuje viac ako 1 milión alebo 1,2 milióna pacientov vrátane detí. A vy viete dobre, že toto aj pre mňa je srdcová záležitosť, ktorej som aj ja, aj s môjim tímom, s môjim splnomocnencom a so všetkými na ministerstve zdravotníctva venovali naozaj mnoho času, mnoho úsilia, ale to nie je o nás. My to nerobíme pre nás, nerobí to pre seba pán riaditeľ, nerobia to páni doktori, sestry a všetci pre nich, ale robíme to pre detských pacientov a možno aj z nejakej emócie v mojom hlase cítite, že je to niečo, na čo som aj ja osobne hrdý. Chcem sa poďakovať všetkým, ktorých možno, že teraz čakajú troška, tak jak to chodí pri takýchto projektoch, troška sťažené, možno pozície alebo teda podmienky pre výkon ich práce, ale myslím si, že keď máme pred sebou jasný cieľ a konečne sa prechádza od tých slov k reálnym činom, tak tá vízia nám všetkým pomôže, že toto obdobie prekonáme a ja si prajem a chcem sa poďakovať z tohto miesta všetkým vám, vážení zdravotníci, ktorí tu aj stojíte za mnou, za to, čo pre deti na východnom Slovensku robíte a je pre mňa cťou vám dnes oznámiť túto dobrú správu. Ďakujem pekne. Ďakujem za slovo, vážení páni, vážené dámy. Začnem tam, kde pán minister skončil, a to sú naše deti, pre ktorých je hlavne určená táto nemocnica. Dovoľte mi, aby som z tejto pozície verejne poďakoval pánovi ministrovi za to, čo pre detskú fakultnú nemocnicu urobil. Veľmi rýchlo analyticky zhodnotil situáciu a strategický význam tak magnetickej rezonancie, ako aj nadstavby detskej fakultnej nemocnice. Identifikoval problémy a jasným svojim deklaratívnym, ale aj reálnym rozhodnutím určil smer, ktorým sa bude vyvíjať nadstavba detskej fakultnej nemocnice a urýchlil aj proces zhotovenia úplne nového pracoviska magnetickej rezonancie. Začnem od magnetickej rezonancie, ktorá je dôležitým míľnikom
nielen pre dostupnosť zdravotnej starostlivosti. Deti budú môcť mať bez radiačnej záťaže realizované vyšetrenie, čo je obrovský environmentálny prísľub do budúcnosti, ale súčasne bezpečnostným prvkom pre všetky okolité nemocnice. Kapacita detskej fakultnej nemocnice bude k dispozícii aj pre prípade nehôd pre našich kolegov z univerzitnej nemocnice a z vedľajšieho pracoviska k dispozícii tak, aby bola plne dostupná starostlivosť pre všetkých pacientov v regióne. Druhou obrovským prínosom je kvalitatívny prínos jedného z najmodernejších vysúťažených technológií firmy Siemens, ktorá dovoluje takú kvalitu zobrazenia, ktorú sme doteraz nepoznali. Obrovským prínosom magnetickej rezonancie je to, že je to druhé pracovisko, teda máme len jedno pracovisko v Bratislave, a druhé pracovisko v Slovenskej republike, ktoré dokáže pre detského pacienta vytvoriť prostredie, ktoré mu dovolí toto vyšetrenie absolvovať bezpečne a hlavne priateľne k jeho veku a chápaniu, vnímaniu prostredia. Významnou a možno ešte významnejším faktorom je odborný prínos pre kolegov, ktorí pracujú v detskej fakultnej nemocnici. Dokážu oveľa lepšie plánovať operačné výkony, rozhodovať o terapeutických postupoch, skrátiť liečbu, zjednodušiť túto liečbu, spresniť výsledky a hlavne skrátiť pobyt dieťaťa v nemocnici. K odborným stanoviskám, ktoré som teraz povedal, chcem priložiť ten ľudský prístup pána ministra a kolegov z ministerstva, ktorí vysoko aktívne, profesionálne k tejto celej problematike pristúpili a magnetická rezonancia sa stala jedným z pilierov nadstavby detskej fakultnej nemocnice. Hlavný environmentálna záťaž, ktorú nesie táto detská fakultná nemocnica, ktorú už zadefinoval pán minister, v podobe azbestových prvkov detskej fakultnej nemocnice po realizácii tejto nadstavby bude môcť byť zlikvidovaná. A to je to najdôležitejší cieľ, ktorý v tomto období celá nemocnica žije, a vedľajšie benefity, ako je priaznivé prostredie, čo sa týka tepelných podmienok, ktoré v poslednej dobe rezonujú celou spoločnosťou slovenskou. To všetko je integrálnou súčasťou nadstavby detskej fakultnej nemocnice. Komplexné riešenie pre dostupnosť zdravotnej starostlivosti, podmienky pre pobyt sprievodcov, pre naše deti, to všetko je to, čo pán minister svojím rozhodnutím a vláda Slovenskej republiky v roku 2024 potvrdil. Ďakujem veľmi pekne. Otázky, ktoré sa samozrejme týkajú zdravotnej starostlivosti a aj zdravotnej starostlivosti v tejto nemocnici. Nech sa páči, kolegovia. Slovenský rozhlas. Ja som dostala od kolegyne otázku, že či vidíte priestor na rozširovanie, respektíve posilnenie kapacít na fakultách ošetrovateľstva, aby mohli prijať viac študentov. Aj podľa Komory sestier by to bolo plné riešenie pri ich nedostatku. Samozrejme, že áno, a je to jedno z opatrení, ktoré adresujeme aj v rámci stratégie, ktorá bola prijatá a schválená na vláde. Viete, ja hovorím o tom a hovorím to dlhodobo a systematicky, že ľudské zdroje slovenského zdravotníctva sú najkľúčovejšou, absolútne najpodstatnejšou výzvou, ktorej čelíme už dnes, čelíme jej roky, a táto výzva a tento problém sa bude neustále prehlbovať. Ja sa nechcem vrácať do minulosti. Všetci o tom hovoríte, alebo hovoríme, roky predtým, než vôbec ja som do slovenského zdravotníctva prišiel, všetci o tom vieme. Akurát, že v tomto prípade rezort zdravotníctva sa tomu nejak aktívnejšie nevenoval. A ja som preto rád, že tu vznikla konečne prvýkrát jedna ucelená stratégia. Ja rozumiem nejakej politike alebo neviem čomu, čo tu nechcem rozvádzať aj z úcty k ľuďom, ktorí tu stoja dnes za mnou, ale je veľmi ľahké niečo kritizovať, ale mnoho aj z mojich predchodcov malo príležitosť s tým niečo spraviť a neurobili vôbec nič. My sme preto prijali veľmi komplexnú stratégiu, ktorá napriek tomu, o čom sa nás niektorí, v tomto prípade opoziční kolegovia, snažia, nerozumiem tomu dôvodu, pretože toto je spoločná téma, ktorá čaká a bude čakať každého jedného ministra bez ohľadu na jeho politickú príslušnosť, politické tričko, jednoducho dobehne. A namiesto toho, aby sme, a ja to stále hovorím, že to je jeden živý dokument, ktorý treba neustále doplňať každý rok, aktualizovať
ale ten materiál, ktorý bol schválený, bol ocenený nie mnou, nie vládou, ale OECD, Európskou komisiou, takýmito partnermi, ktorí povedali, že je to jeden špičkový materiál, ktorý je opretý o opatrenia, z ktorých viacero z nich, z tých krátkodobých, ktorých bolo pomenovaných 16, sa 11 už realizuje. Sú tam strednodobé ciele, sú tam dlhodobé ciele. Viete dobre, že začíname pilot novej cesty pre vstup, v tomto prípade sestier do systému. A mohol by som takto pokračovať. Kapacity, obrovská téma. My sme o tom hovorili včera v Martine s pani dekankou Jeseniovej fakulte, že napriek tomu, že záujem je vyšší, tak oni môžu z kapacitných dôvodov, napríklad na strednú zdravotnú školu, prijať menej samotných študentov. Toto sú všetko systémové problémy, ktoré tu nevznikli dnes, ktoré sú tu dlhodobo a my ich konečne adresujeme. Rovnako v Nitre som hovoril so županom Becíkom, kde budeme alokovať nové zdroje a vytvoríme nové priestory, aby ten záujem sme vedeli v maximálnej možnej miere akceptovať, pokiaľ ide o fakulty ošetrovateľstva. Rovnako tak. To znamená, ja by som bol rád, naozaj by som si to želal, pretože ja tu možno budem mesiac, možno rok, ja neviem, koľko bude minister zdravotníctva, alebo ja ako minister zdravotníctva, ale toto je systémová, najzásadnejšia výzva, ktorá zadefinuje, ako bude vyzerať slovenské zdravotníctvo, aby sme aspoň v tejto téme namiesto lacných, populistických vyjadrení bez nejakej návrhu riešení pristúpili naozaj možno, že k doplneniu. My to budeme každý rok doplňať, vyhodnocovať, prijímať nové a nové kroky, pretože my tu môžeme postaviť nový urgent v univerzitnej nemocnice, nadstavbu detskej nemocnice, novú nemocnicu v Martine, v Banskej Bystrici, v Prešove. Ale pokiaľ ju nebudeme schopní naplniť personálom, tak je to úplne zbytočné. To znamená, to sú všetko investície, ktoré idú ruka v ruke. Infraštruktúra, ľudské zdroje, absolútna priorita. To znamená, áno, potvrdzujem, že je to problém. Je to problém. Ale pokiaľ o ňom budeme len hovoriť, bez toho, aby sme prijímali konkrétne kroky, akože konečne sa prijímajú, tak sa neposunieme ďalej. Ďakujem veľmi pekne. Slovenská televízia tiež otázočky od kolegov. Momentálne prichádza druhá vlna horúčav, naposledy bolo na oddeleniach nemocnice teda 42 stupňov, kolaboval personál, pacienti sa teda potili. Vyčlenili ste medzičasom zo svojich zdrojov nejaké peniaze na nákup ventilátorov či klimatizáciu do nemocníc? Ak áno, tak koľko a kam? Prípadne, či je v poriadku to, že sa na Doniu teda zbierali ľudia na takéto zariadenia a možno aké riešenia vidíte z dlhodobého hľadiska? Pozrite sa, verím, že ľudia aj v sektore už vnímajú ako človeka, ktorý naozaj pred žiadnym problémom nestrká hlavu do piesku. Ale prosím, netvárme sa, že problém s teplom tu vznikol toto leto prvýkrát. Veď predsa toto je opakujúci sa problém, ktorý áno sa bude neustále prehlbovať. Ja som možno, že sa nešťastne na chodbe niekde vyjadril, že či budeme preferovať MRK, CT alebo klímy. No, na jednej strane ja potvrdzujem, že kľúčová investícia je napríklad MRK. Hej? Ale jasné, že netreba to obchádzať a preto, keď sa pýtate, a ja tým rovno odpoviem aj na tú časť o tých dobrovoľných zbierkach, z tohto miesta sa chcem aj dámam, ktoré za touto iniciatívou stoja, poďakovať. A nie sú ani prvé a predpokladám, že ani posledné. A treba si to vážiť a každého jedného človeka, ktorý sa rozhodne takýmto spôsobom pomôcť. Ale to nestačí a preto, tak ako aj pred ostatnými vecami, ani pred touto nestrkáme hlavu do piesku. Ja som iba povedal, že ja môžem pracovať iba v rámci limitov a zdrojov, ktoré mám alokované. A preto ja som so svojimi kolegami naozaj intenzívne pracoval a jednak práve včera bola schválená na tzv. Investičnej komisii pomerne významná suma, ktorá by mala zabezpečiť do 250 klím alebo tej obsluhy tých kľúčových oddelení, isiek, liekových miestností a tak ďalej. Takže áno, konkrétne aj tu do Košíc
a teraz ma nechytajte za slovo, ale do detskej nemocnice už je v procese inštalácie 15 takýchto jednotiek, do univerzitnej nemocnice 30, dokopy je to do 250 a vychádza to opäť nie z nejakého dojmu, ale na základe požiadaviek a aktívnej komunikácie ministerstva s riaditeľmi štátnych nemocníc a z dopytu a z identifikácie tých kľúčových potrieb, ktoré na jednej strane vedia realizovať, ale sú aj technicky možné. Pretože aj stav našich nemocníc nie všade umožňuje takúto inštaláciu. A preto okamžité opatrenie do tých najkritickejších miestností, izieb, sál je táto investícia, ktorá je okamžitá, ale zároveň ja budem na vládu a chcem to z tohto miesta oznámiť, budem v najbližšom období. Verím, že ešte v auguste, možno na výjazdovej vláde, ak sa všetko podarí pripraviť, v každom prípade na horizonte málo týždňov predkladať materiál, kde si vyžiadam, aby ma vláda zaviazala vykonať veľmi dôsledný audit v rámci nemocníc a tam, kde sa to dá, aby prebehla komplexná investícia. Samozrejme ale platí, že tou najlepšou odpoveďou sú rekonštrukcie a nové nemocnice. Tak ako aj v tomto príklade, alebo v tomto prípade. Už tá nadstavba, tá nová časť nemocnice automaticky ráta s takouto vzduchotechnikou, s rozvodmi, Martin, Bystrica, všetky tieto nemocnice. To znamená, nestrkám predtým hlavu do piesku, možno sa chcem aj ospravedlniť z tohto miesta, ak sa to vyjadrenie niekoho dotklo. Nie je to tak, že by som to nepovažoval za dôležitú tému. Ja to vidím a poznám to aj z domu. Poviem príklad, viem, v akých podmienkach častokrát lekári, sestry pracujú, že vyzlečú mundúr a vyleje sa z nich voda, lebo sú spotení. Ja o tom viem. Ale nie je to vec, ktorá vznikla toto leto. Napriek tomu, aby som to uzavrel, bolo včera rozhodnuté môjim podpisom o investícii do tých najkľúčovejších častí a ten audit a to systémovejšie riešenie pripravíme tak, aby verím, že keď príde tá ďalšia vlna, možno budúce leto, tak už to bolo ešte efektívnejšie vyriešené. Ďakujem veľmi pekne za odpovedenie. Kačmaritovič, pán minister, spomínali ste v tom úvodnom slove, že táto nemocnica obhospodaruje viac ako 1 000 000 pacientov v tomto regióne. A s tým súvisí možno aj otázka pre celé Slovensko. Údajne vás detskí psychiatri upozornili na situáciu s problémom, čo sa týka liečenia detských pacientov so závislosťami. Údajne je problém, že lekári nie sú teda kapacity na to, aby boli dostatočne dlho liečení. A ďalší pacienti s vážnym stavom, ktorí čakajú na takúto hospitalizáciu, nemajú doručené či je dostatok tých lôžok. A možno je to aj otázka pre pána riaditeľa. Opäť, je to tak, ako hovoríte. To nie je niečo, na čo mňa upozornili. Ja evidujem, že včera prišiel nejaký list relevantného, v tomto prípade partnera, ale to nie je vec, o ktorej by som sa dozvedel na základe tohto listu. Vy viete veľmi dobre, že oblasť duševného zdravia a predovšetkým duševného zdravia detí a mladistvých ja som si zadefinoval ešte pred rokom ako jednu z absolútnych priorít. A opäť, nie iba slova. Medzi tým sme veľmi aktívne v spolupráci s komisárom pre deti. Zriadil som ja osobne s ním nadrezortnú skupinu konečne, lebo to nie je problém iba zdravotnícky, to je problém sociálny, vzdelávací, bezpečnostný. To znamená, vznikla skupina, na ktorej sa pravidelne, a možno to evidujete, stretáva 5 ministrov. A výsledkom, alebo jedným z výsledkov je, že bola predstavená v marci nová, úplne zásadná koncepcia rozvoja starostlivosti o duševné zdravie mladých, ktorá je postavená na 3 alebo 4 pilieroch a na ktorej spolupracujeme vysoko nadrezortne. A táto stratégia bude schválená v krátkej dobe aj vládou, to znamená, stane sa z toho jeden záväzný dokument. A je postavená na 3 alebo 4 pilieroch. Poprvé, personál. Samozrejme, ja som o tom hovoril pred rokom.
My máme, a ja teraz, prepáčte, ja tých čísel mám v hlave strašne veľa, ale ak sa nemýlim, tak my nemáme ani len možno do 50 pedopsychiatrov na celom Slovensku. Možno 20 alebo 25 pedopsychiatrických ambulancií. Je tam absolútna regionálna nevyváženosť. Nedostatok lôžok pre následnú starostlivosť. Ja sa na túto tému stretávam pravidelne. Pri mojej poslednej návšteve v Košickej nemocnici sme boli a presne o tom v rámci, keď som hovoril, že ďalších 20 miliónov smeruje do Košíc, tak pomerne významná časť je nasmerovaná na kompletnú rekonštrukciu psychiatrického oddelenia v Košickej univerzitnej nemocnici, kde veľká časť adresuje ale nie deti, lebo to častokrát aj ja na začiatku sa tak pletie niekedy, tých adolescentov, to znamená už mladých ľudí, ale nie úplne detí, ktorých je veľká časť. To znamená, áno, aj tuto sa to komplexne rieši. Ja som o tom hovoril, ja som bol šokovaný, keď som prišiel, že celý Košický kraj mal 0 takýchto lôžok. To sa mení. To sa mení a ruka v ruke, druhý pilier toho je nedostatok kvalifikovaného personálu. Ja som sa o tom bavil aj po obede, budem s pani doktorkou Rosenbergerovou, ja o tom hovorím pravidelne, ja osobne predsedám Rade vlády pre túto problematiku a prinášajú sa konkrétne oblasti a je konkrétna stať stratégii rozvoja ľudských zdrojov, konkrétna stať, ktorá sa venuje práve tejto problematike. Pretože to, že s tým problém máme, je absolútne jasné. A opäť sa o tom hovorí a nekoná sa. To znamená, je tu konkrétne pomenovaná stať, ktorá na horizonte, ale to treba to povedať úprimne a tak, ako to je, takýchto odborníkov nezvesíme zo stroma, že zajtra ich tu budeme mať ďalších 20 alebo 50. Tomu sa treba systémovo venovať. Presne preto je veľká časť tejto stratégie venovaná podpore, tak aby čím ďalej, tým viac takýchto odborníkov sme mali. Zároveň, ale s odborníkmi, ktorí sa tomu venujú, hovoríme o rozšírení kapacít. Či už ide o Hraň, kde som bol pred letnou detskú psychiatrickú liečebňu jedinú na Slovensku, kde som bol pred letom a presne o tomto sme hovorili a sme tam priniesli aj nejaké riešenia. Ale je to o rozšírení kapacít či už tu, v Košiciach, v Prešove, nová nemocnica v Martine, obrovské oddelenie. Včera sme o tom hovorili na tlačovke, ktorá sa bude tomuto venovať. Kremnica a Pezinok. To znamená, ja ešte počas môjho mandátu som sa dohodol po diskusii s tými, ktorí tomu naozaj rozumejú, že sa budeme venovať Košiciam, Kremnici, Pinelovej nemocnici v Pezinku, a samozrejme v spolupráci s ministrom obrany v Prešove a v Hrani. Toto je 5 priorít, pokiaľ ide o lôžka, pokiaľ ide o personálne kapacity, je tu stratégia rozvoja, no a nevyhnutným pilierom je prevencia a osveta. Nevyhnutým, pretože najlacnejší a najefektívnejší spôsob riešenia nedostatku je, aby tie deti a tí mladí nepotrebovali. To už je riešenie dôsledku. Sociálne siete, virtuálny priestor, závislosti, prevencia. To sú všetko veci, ktoré tu dlhodobo boli, už nechcem toľko kritizovať, ale je fakt, že boli dlho podcenené a konečne sa im aj venujeme. Ja som sa na tie otázky pýtal aj pána ministra vnútra Štoka, akým spôsobom chce bojovať práve proti týmto závislostiam. Tých nástrah pre mládež je v dnešnej dobe teda pribúda. Či spolupracujete v rámci tej prevencie, ako zabrániť rôznym automatom obchodných domov, kde sa dajú kúpiť v zásade legálne drogy, možno pokojne povedať. Či aj na tejto úrovni spolupracujete a chcete tomu nejakým spôsobom? Asi nepoviem, rozumiem, ďakujem za otázku, asi nepoviem nič nové. Tak ako každý rodič, a ja mám 5-ročného chlapca, mám doslova panický strach z toho, keď vidím, akým rizikám tie deti čelia. Nie kvôli tomu, že by oni chceli, ale je to prirodzený nejaký vývoj a je to naozaj mimoriadne dôležitá vec a preto, keď ste sa pýtali konkrétne na ministra vnútra, ale toto je jeden z príkladov, pretože ja som hovoril, že spolupracuje vnútro, spravodlivosť, školstvo a sociálne veci, 5 ministrov a s ministrom vnútra sme a predkladáme veľmi konkrétny zákon,
predpokladám už na jednu z najbližších vlád, tak by išiel na jeseň do parlamentu o zákaze predaja týchto ružových automatov, či ako sa to volá. Je to veľmi prísny zákon, ktorý sa samozrejme niekomu nemusí páčiť, ale v tomto budeme absolútne nekompromisní. Vychádza to predovšetkým z iniciatívy, v tomto prípade pána ministra vnútra, a je pre mňa cťou a venoval som tomu naozaj mnoho kapacít aj na ministerstve zdravotníctva, aby ešte tento rok tento zákon bol schválený a čo najrýchlejšie vstúpil do platnosti, pretože zákaz predaja týchto cukríkov, ktoré sú najrýchlejšou cestou potom k závislostiam, ktoré k sebe obsahujú rôzne látky, ktoré môžu mať v Česku žiaľ aj smrteľné, fatálne dôsledky pre naše deti, je neakceptovateľné a treba tam naozaj konať. To znamená, a zase to súvisí na tú predošlú otázku, závislosti, pedopsychiatria, kapacity a tak ďalej. Treba začať hneď na začiatku. Takže nesmierne dôležitá téma. Je nejaký spôsob, posledná otázka, ako zakázať tieto látky, nielen predaj, ale aby to bolo v zásade zákonom ošetrené, že je to trestné? Viete, ten trh, tak ako v mnohých iných oblastiach, je veľmi flexibilný. A tam dochádza k takej paradigmatickej zmene, že sa nebudú zakazovať iba konkrétna látka, kde potom, jak v niektorých seriáloch, chemik zmení jednu molekulu, posunie to od večiarky doľava a zrazu je to legálne a pritom je to to isté, akurát nie svetloružovom, ale tmavoružovom. To znamená, my pôjdeme cestou, paradigmatickou zmenou celých tých chemických skupín. A zároveň veľmi prísny zákaz a dôraz a kontrola spolupráci s najvyšším vedením policajného zboru. Toto sa deje, či sa to niekomu páči alebo nepáči, v tomto sme nekompromisní, budeme nekompromisní, na jeseň to schválené bude a predpokladám, že od nového roka takéto automaty nenájdete.